čom sa zmenil ten svet? Keď sme začínali, tak vlastne nemali sme ani internet. Hej. Ten fotograf dokáže nafotiť len to, čo chcete, aby tam bolo a niekedy tam má byť to, čo tam nechcete. Lebo... Ja som napríklad túto zástanca videa. Všetky tie marketingové nástroje sú taká, taká, dilema, že teda, že pôjdeme formou, že to celé úplne vyfarmieme, vycukrikujeme a bude to také úplne úžasné, alebo, alebo zase dobrúme takú ten reálny stav. Priatelia, pozývam vás vypočuť si prvý realitný podcast NARX. Na jednom mieste získate informácie zo sveta reál. Aké sú nové efektívne nástroje v realitnom marketingu? O tomto sa budeme dneska zhovárať s odborníkom na slovo za tým, Marianom Patákom, generálnym riaditeľom Direct Real, Direct Real, Direct Real, my sme tak poslovenčení. Tak takže, takže reo... direkt, reál. A viceprezidentom som Národnej asociácie realitných kancelárií Slovenska. A ja o tebe ešte poviem, že vlastne si súčasťou nášho akritovaného kurzu a to, čo sa dneska ideme baviť, tak to je tvoja téma. A vlastne toto rozprávame našim poslucháčom alebo teda absolventom kurzu, že takýmto smerom sa nejako vyvíja dneska ten marketing a toto je nejaký nový trend. Takže vítam ťa tu. Ďakujem, že si prijal pozvanie. Ďakujem za, ďakujem za pozvanie. No a poďme na to. Marketing. Čo je marketing? Dnes si môžeme povedať, že marketing je úplne všetko, ale ja by som sa skôr chcel zamerať na to, že sme v roku 2023, respektíve na prelome 2024 a prichádzajú tu nové trendy. Je tu oveľa väčšia konkurencia, schopnosť realitných maklérov a dneska sa možno, že už nové nástroje nestávajú ako keby tým meritkom odlíšenia sa pri práci, ale už skôr sú nevyhnutné k tomu, aby ten realitný makler vedel efektívne fungovať a efektívne uh, dokázal robiť svoju prácu a prinášal určitú kvalitu. No a teraz tá prvá otázka, že kam smeruje, je, že uh, v čom sa zmenil ten svet? Keď to porovnáš, ty pôsobíš 20 rokov dozadu, hej, že, tak v čom sa to všetko zmenilo? Že kde je dnešná úloha toho realitného makléra? No Otázkou je, koľko máme času, lebo si hovorí, že by sme to mali zvládnuť nejakých 5 uh, hodinku. Uh, áno. <laughs> Takže mohli by sme sa o tom naozaj rozprávať veľmi dlho. Uh, tá úloha vlastne realitného maklera, Ja by som povedal taký základný rozdiel medzi, medzi možno tými, tými 20 -tými rokmi, alebo ten prie, prierez tých 20 rokov je o tom, že... Keď sme začínali, tak vlastne nemali sme ani internet. Hej. Takže vlastne celkovo, celkovo tie nástroje, ktoré sme používali, boli viac menej a to tak rozdelené interne, že offline a online. Takže my sme boli hlavne v nejakom offline priestore a online priestor bol pre nás vtedy možno rádio, ale možno nejaká televízia. Ale všetko ostatné sa, sa vlastne bolo nejaké fyzicky uch, uchopiteľné a proste prvé, prvé inzeráty a prvý marketing sme riešili v nejakom avíze. Takže si asi vieš predstaviť, ako to celé fungovalo a koľko trvalo napríklad odtedy, keď sme to niekde uverejnili, akým to vyšlo, akým sa mu klient tej dostal. Dneska sa dneska práve tá doba je tak rýchla, že tá informácia je v priebehu niekoľkých sekúnd vlastne vidíme, že niečo vypublikujeme nejakú, nejakú informáciu a za niekoľko sekúnd vlastne ten klient ju môže mať. Takže to je taký základný rozdiel, povedal by som tá rýchlosť. A druhá vec je, keď už to beriem ten prierez, možno sa posunieme ďalej vlastne v čase, čiže už, na, už nie je tých 20 rokov dozadu, ale možno tých 10, tak tam bolo to, že tie nástroje boli nedostupné, čiže, čiže neboli úplne prístupné, boli drahé a to znamená, že, že keď niekto sa používa takéto nástroje, tak tá firma musela do toho investovať alebo prípadne si to prenajímať možno od nejakých, nejakých firiem, ktoré to mali, ale bolo to naozaj veľmi drahé, takže, takže sme robili takú selekciu, že to, táto nehnuteľnosť si to zaslúži a tu zainvestujeme a ale pri tých ostatných sa to samozrejme neoplatilo. Dneska ten rozdiel je v tom, že dneska sú tie nástroje vlastne prístupné. V princípe veľa tých nástrojov je uh, za smiešne peniaze, nejaké, nejaké, poplatky, ktoré sú rádovo v jednotkách alebo v desiatkách eur, vlastne si ich človek môže, môže používať. Ale paradoxne sa nestalo to, že by všetci makléri zrazu ich používali, ale takisto zrazu niektorí makléri to naozaj využívajú a vedia si s tým poradiť a niektorí makléri, neviem čo toho boja, alebo možno aj, tých, možno aj tie jednotky alebo tých desiatky eur vlastne sú pre nich veľa do toho, aby do to toho investovali. Ale myslím si, že základom je taká, a je to pravým menom, taká lenivosť. Alebo taký strach z nepoznaného, že ľudia nemajú radi zmeny a keď si zaužívaných v nejakých kolajách a máš vlastne začať robiť niečo inak, tak musíš výjsť z tej komfortnej zóny a to je zase tá tá lenivosť, ako že... Uh, áno, je to, je to, aj vlastne, ako keby, akým, akým, člo, akým spôsobom je schopný človek príjmať nové veci a potom to závisí samozrejme aj veku, pretože maklery, samozrejme máme maklerov, ktorí dnes začínajú tú prácu, tak majú neviem, 25 rokov a máme maklerov, ktorí majú dneska možno 60 a každý je nejakým spôsobom navyknutý na nejaký ten svoj štýl práce. A my aj keď vlastne to školíme, či už v rámci NARXu alebo v rámci aj našej spoločnosti a sa o tom bavíme, tak pokiaľ niekto niekoho nedonúti tá situácia, tak to proste nezmení. Čiže zase je tam na tým taká tá pasivita, by som povedal. Aby som to nenazval tak úplne želením hoze, ale veľakrát tam je to pasivita. A my sme veľmi úprimní, nemusíme vyberať slova v tomto podcaste, ale akože úplne súhlasím. Na druhú stranu mi trošku ľúto tých, dá sa povedať, že a profesne alebo aj vekov starších a, realitných maklérov, ktorí už nechytajú jednoducho ten, a, tú vlnu, že proste m, tie sociálne siete už to není tá ich šálka kávy, Možno, že tu je veľmi dôležité to vedieť, aspoň zadefinovať, že čo by to malo byť a vedieť, aby si to títo ľudia vedeli niekde objednať. Aby jednoducho vyaučovali sa túto službu, lebo viaceré z týchto služieb sú k dispozícii a, a ako profesionálne fotky a homestaging si už dneska nerobia makléri, ale sú na to špecializované spoločnosti alebo fotografii, tak, tak tiež sa dá ju nové technológie nejako absorbovať. No, tak to ja si myslím, že základom celého je smerovanie vlastne možno toho majiteľa tej kancelárie, pretože makler, my to máme tak samozrejme rozdielne, že je makler a majiteľ makler je primárne sa zaoberá vlastne predám nehnuteľností a realitný, realitná kancelária je vlastne tá, ktorá by mala udávať nejaké tie trendy a vlastne ten smera. Čiže ten majiteľ tej realitnej kancelárie by mal ísť s dobou viac menej a práve nájsť tie, tých dodávateľov, ktorí by mu vedeli práve tieto veci e, vlastne poskytnúť a vlastne aj ísť nejakým príkladom možno pre tých jednotlivých, možno starších maklerov, ktorí, ktorí vlastne by to ešte to nie, nechcú to využívať, ale aby, aby to teda začali využívať, čiže takým by som príkladom. Ale na druhej strane si treba uvedomiť, že tak ako sú vlastne makléri v tom celom nejakom, nejakom vekovom spektre, ktorí robia tieto služby, tak sú takisto aj klienti. A keď si zoberieme tú matricu vlastne veku, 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 teda klienta alebo nejakého spoločenského postavenia klientov, tak to isté je vlastne pri makleroch A úplne perfektne funguje vlastne ten osobný marketing aj v rámci nejakých, nejakých osobných vzťahov a proste keď niekto celý život robí, robí prácu tak, že, že, buduje proste vzťahy, tak, tak, tak tomu tom perfektne mu to funguje. Čiže on sa nedá za to hodiť do jedného vreca, že všetci musíme byť teraz na Facebooku a všetci musíme tieto veci riešiť, pretože uh, je proste široká, špá, široká, škála vlastne tých klientov. Sociálne siete, ale čo umožnili, tak to je to oveľa rýchlejšie tempo. Že oveľa rýchlejšie sa vieš dostať do povedomia, vieš si lepšie vytvárať dôveru, vieš vytvára taký kontent, že tu ľudia sa ti rýchlo začnú ozývať. Lebo ten all oldschoolový systém, vzťahy jedno s druhým, to trvá strašne dlho. Hej, že toto je tá nevýhoda toho, že keď začínáš, tak nemáš na to čas. Keď to robíš 20 rokov, tak zotrvačne v tom vidíš a ono to samozrejme prichádza. Áno, ale samozrejme, že budeme sa baviť hlavne o nových technológiách, takže nechcem sa vrácať k tomu. Ja len, ja som povedať, že nie je to všetko také čierno-biele a že aj tieto veci niekedy fungujú a závisí toho, ako akého klienta chcete osloviť, lebo ten marketing je nielen o tom, že čo ja chcem odkomunikovať, ale aj kto je to publikum a keď, keď si dokážeme analyzovať to publikum a to publikum vlastne používa iné, iné, iné alebo, alebo vnímania a konzumuje v podstate in, iný spôsob vlastne tých informácií, tak sa treba aj tomu samozrejme prispôsobiť. Ale poďme sa pobaviť vlastne na, na, na to hlavné gro a to je práve ten, tie moderné technológie, takže ja som, ja som zastancom vlastne využívania týchto moderných technológií a začal som to vlastne robiť, my sme začali našu spoločnosť riešiť vlastne nejak pred krízou a samozrejme keď došla v 2008, 2008. 2008, keď došla kríza, a sa nám úplne zastavil vlastne predaj nehnuteľností, tak som chodil po ten kancelárii proste zúrivý jak pes klietke a teraz, že čo budeme robiť, no tak som vtedy založil novú spoločnosť, ktorá vlastne bola ako keby marketingová agentúra a kde sme, kde sme začali vlastne a snažili sme sa využívať všetky moderné technológie. Vtedy to boli tie, práve tie virtuálne prehliadky, to bol taký úplne prvý, by som povedal, boom, kde, kde, vlastne sme dokázali v rámci toho, že teda začínal internet a v podstate vtedy Reality bolo bol taký jediný, jediný portál na Slovensku, ktorý teda aj Národná asociácia realitných kancelárií prevádzkovala, tak tam sme začali vlastne riešiť tieto virtuálne prehliadky. A bol to... to bol, prepačte, preruším, to bolo, to už bol Mateport vtedy? nie, alebo? vtedy Mateport nebol, nie, to bolo mm -hmm. úplne, úplne mimo. A keď sme, keď sme, nakupovali prvé technológie práve na tieto virtuálne prehliadky, tak samozrejme neboli vtedy nejaké 360 stupňové kamery, alebo robilo sa to normálnym štandardným fotoaparátom s zrkadlovkou so širokouhlým objektívom, s takým rybým okom. A na to, aby sa urobila jedna panorama jednej, spo, jednej izby, tak sa muselo robiť 36 fotografií v rôznych uhlov a tieto fotografie sa museli v nejakom softveri lepiť dohromady a vytvoriť na to nejaký prehľad a tak ďalej. Takže obrovská, obrovská robota. Trvalo to, dajme tomu, ja neviem, báme sa o možno o hodinách, to celé, celé, dať dohromady a s vypublikovaním. To, čo dneska tá 360-stupňová kamera urobí za sekundu. Hej. Tak to je taký, taký, skok vlastne v rámci, v rámci tých, tých technológií. Keď sme začali pri tých virtuálnych obhliadkách, uh -huh. a, a keď tam poznáme také. No, najlepšie, alebo možno že najfrekventovanejšie značky, aplikácie, hardvery, že, že ako by sme to vedeli zoradiť pre našich pre maturárov? No, treba si uvedomiť, že keď sa báme o virtuálnej prehliadke, o, vlastne to je niečo možno každý, každý pozná Street View napríklad na, od Google, tak to je, to je v podstate podobný systém. Sú to, sú to vlastne jednotlivé 306 stupňové fotografie, to znamená, že je to nejaký rozvinutý, rozvinutý obraz, tam sú rôzne projekcie, ale je to vlastne podstate rozvinutý obraz toho konkrétneho bodu a samozrejme dá sa, jedna vec je vytvoriť vlastne ako keby tú fotografiu ako ten zdroj a potom druhá časť je, je vlastne to niekde zobraziť. A na to vytvorenie toho, toho zdroja sa môže použiť samozrejme aj klasická, klasická zrkadlovka s týmito širokými objektívmi a potom s panoramickou hlavou, kde sa to dá celé vlastne tým starým, starost, starým systémom vlastne nasnímať. Alebo teda sa použije nejaký nový, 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 nový hardware, nový, nový hardware tým no, nové zariadenie. Zase tých výrobcov je ich naozaj nechcem, možno môžeme to dať do, do komentov, môžeme dať vlastne tieto veci, to bude asi najrozumnejšie s nejakými linkami, možno, ktoré sa používajú. Ale sú to proste jednoduché nejaké, nejaké zariadenie, nejaké fotoaparáty, napríklad Teta, Ricoh Teta, alebo, alebo nejaké Samsungy napríklad tiež robia vlastne uh, tieto 300-stupňové, v podstate aj GoPročka, myslím, že teraz má nejakú takúto 360-stupňovú kameru, takže tých, uh, tých hardverov je naozaj veľa. No a samozrejme, že keď už máte túto fotografiu, tak ju nemôžete len tak zobraziť ako bežnú fotku, ale potrebujete k tomu nejaký prehliadač. A, a na, na to, aby ste vedeli urobiť vlastne virtuálnu prehliadku, pretože toto, čo sme sa teraz bavili, je stále jed, je ako fotografia jednej miestnosti, nejakého jedného bodu. No a na to, aby ste to vedeli vlastne popre, poprepájať, aby ste sa vedeli v tom priestore poprecházať, tak presne v tom, v tom možno Street view, tak musíte tých bodov urobiť viacej. A väčšinou samozrejme sa robí, ja neviem, veľká miestnosť 1, 2, 3 body. A keď robíte keď robíte nejakú menšiu miestnosť, tak samozrejme vám stačí nejaký jeden bod. A potom sa do týchto... Do týchto virtuálnych prehliadačov sa, sa vkladajú vlastne také hotspoty, alebo by ste to nazvali nejaký, proste, nejaký taký bod, ktorý je v priestore. A vy máte možnosť vlastne na ten bod kliknúť myšou a sa postupne presúvate do ďalšieho, ďalšieho priestoru, do ďalšieho, vlastne, ako keby sa postupne v tej, v tej miestnosti alebo v tom, v tom dome sa vlastne presúvate. No a toto bol vlastne taký, taký ten začiatok. Samozrejme, že aj, aj teraz to ešte funguje a teraz to veľa maklerov používa. Je to preto, že ten makler si to dokáže urobiť sám. On jednoducho nepotrebuje volať profesionálneho fotografa, ktorý obsluhuje drahé zariadenie aj s nejakou postprodukciou, ale jednoducho si vie, konkrétne makler si to vie proste nafotiť, vie si to, proste dať do toho, softvéru, v ktorom si viete jednotlivé virtuálne prehliadky vlastne, a urobiť teda tú virtuálnu prehliadku a vie si to vložiť na stránku cez nejaký embed kód, niečo podobné ako YouTube alebo, alebo proste ľubovolný embed. Ale toto zabera nejaký čas, tak dve, Aho. tri hodinky, nejaká priemerná nehnuteľnosť? No, vieš, vieš, čo je to? Keď to makler ide, tak to môže, môže to nafotiť za, ja neviem, to sú akože naozaj do hodiny, dokáže bez problémov nafotiť celý ten byt. A potom, potom vlastne záleží, aký používať ten software na to. Ale myslím si, že aj, aj možno menej. Možno to, celé to správanie tej virtuálnej prehliadky, ono závisí zase, že, že či tam bude robiť tie prechodové body, aby ten človek to mal také, že veľmi komfortné, že aby sa tam vedel presúvať v tom priestore, alebo či urobí len to, že, že má jednotlivé tie priestory a dole má proste ikonky tých jednotlivých mm -hmm. priestorov a tam sa nám po, po to poklika. Na toto poklikanie, my to máme, my to máme vlastne interný systém, to máme správané u nás vo firme a tam vlastne to sa urobí, že to tam len natiahnete fotografie do, do galérie a má to tam za minútu, takže to nemusí riešiť, ale presne, že aj vidíme to u nás vo firme, že máme maklerov, ktorí sa si naozaj vyhrajú, že urobia tam presne tie body, označia to, popíšu to a máme takých maklerov, ktorí síce to nafotia, len to tam proste hodia, ale v princípe ten tu tá úloha je vlastne splnená, že, že uh, pre toho klienta, ktorý je na druhej strane, tak naozaj získa oveľa väčší uh, taký, taký, Ten feeling z toho. Ten feeling a vlastne aj tú dispozíciu toho, lebo tá fotka je vždy plocha. A druhá vec je, že, že samozrejme, že uh, ten fotograf dokáže nafotiť len to, čo chcete, aby tam bolo, a niekedy tam má byť to, čo tam nechcete, lebo na tej fotke vidíte aj to, čo tam je, možno nechcete, aby tam bolo, lebo to je 360 stupňová fotka. To je tiež taká téma iná, že To iná, že, presne že, na toto áno, som sa nadviazať. Áno, presne, to je tá téma, že že či ukázať všetko alebo či e, je to Strašne závisí od toho, že čo chceme a ako chceme predávať a ako je postavená tá prezentácia tej nehnuteľnosti. Lebo keď sa bavíme možno o veľmi exkluzívnej nehnuteľnosti, ktorá keď sa fotí aj klasickým spôsobom, tak sa robia naozaj profesionálne fotky. Ten fotograf tam ide pomaly 4 krát ráno, večer, náhodou, aby mal všetky tie atmosféry z toho. A tam tam možno niekedy ani tá virtuálna prihľadka by nebola taká, že akože by sa tam možno nehodila. Aj keď máte väčšiu veľkú nehnuteľnosť, ja neviem, že máte trojposchodovú vilu 700 m štvorcových, tak tie virtuálne obliadky sa strácate. že môže urobiť nejaký jeden spoločný priestor. Toto je veľká téma preto, lebo aj mňa sa na to častokrát pýtajú a ja hovorím, že ja nie som zástancom virtuálnych obliadok. Mm. A z jedného jednoduchého dôvodu, že mne to osobne prípadá tak, že nám to škodí na, na, alebo nám to uberá množstvo lídov. Že keď tomu človeku jednoducho dáme hneď na začiatku všetko a on si v noci vykliká proste, pozrie si virtuálnu obliadku, ako vyzerá ten dom a uvidí tam malú prasklinku v okne alebo nejaký zašednutý silikón pri vani alebo nebude aj nejakú plesen v kúpeľni, tak on sa vôbec neozve. Čiže ja, mám, ja strácam toho klienta a nemám možnosť s ním pracovať. Ako náhle mi sa ozve hej, a ja mu napríklad tú virtuálnu obliadku alebo, alebo nejaké ďalšie dodatočné dokumenty už potom následne dopošlem, už mám ten lead. Viem mu robiť cross-sell, viem mu robiť upsell a tak ďalej, ale mám ho, viem s ním pracovať. Takto keď sa mi neozve, nemám šancu s ním pracovať. No, je to otázka, je to otázka samozrejme, úplne súhlasím, ale zase na druhej strane, tá doba sa zrýchluje a jednoducho klienti dneska sú nároční a jednoducho si chcú vyberať. To je práve možno tá, tá výhoda práve internetu celkového toho online prostredia, že, že, tie veci sú vlastne rýchlejšie a zároveň nemajú, nie sú limitované nejakým priestorom. Nám sa Xkrát stalo, že sme predali nehnuteľnosť, ja neviem, do Švajčiarska, do Belgicka, do Holandska a ten klient zase by nepricestoval sem kvôli, kvôli tej obliadke, aby si tu pozrel nejakú nehnuteľnosť, čiže rozhodoval sa vlastne na základe tých uh, elektronických informácií a možno keby tam boli len štandardné fotky, tak by ho až tak možno nezaujalo, takže to je taká akože, to je taká voľba, že treba sa asi rozhodnúť. Ja, ja hovorím, že zva, treba zvážiť vždy, že sa zamyslieť nad tým, že kto je klient nehnuteľnosti a na základe toho vlastne zvoliť tie marketingové nástroje. Ja som napríklad túto zástanca videa, lebo ako keď sa bavíme nákladovo plus minus, keď to outsourcujeme, mm -hmm. lebo video my outsourcujeme, aj aj fotky vlastne outsourcujeme, nerobia to naši ľudia, väčšinou máme na to, máme na to fotografa, tak tým pádom uh, to video dokáže poskytnúť emóciu. Mm. Vieš, dáš tam hudbu, presne sa zameriaš na tie veci, napríklad, ktoré tá cieľovka preferuje, že je to byt pre mladú rodinu športovú založenú, tak pridáme tam záber na ihrisko oval, ktorý je hneď vedľa, záber na stromy a vytvárame tam tú emóciu a je to možno, že tak viacej zážitkové, že dokáže toto klienta priťahnúť, ako keď si má vlastne úplne, že technicky vyklikávať a chodiť po byte a zameriavať sa na detaily, ktoré my mu v tej prvej fáze nechceme ukázať, lebo chceme navňadiť na to iné, čo možno, že on sám si nepozrie. Takže toto je tá celá dilema. je to vlastne, asi povedal by som, je to iný, iný, iný kanál a iný, iný spôsob vlastne prezentácie, ale to by som ešte možno k tým virtuálnym prehľadkám povedal a ukončil by som to možno tým, tým Mateportom. Ateport je proste nástroj, ktorý, ktorý, v podstate vznikol, ja neviem, myslím, že 10 rokov sú teraz momentálne na trhu. A oni vlastne spojili, uh, urobili proste jednoduché zariadenie, ktoré, uh, ktoré rozšírili ešte vlastne tie štandardné uh, ako keby tie fotoaparáty, ktoré sa používajú na tie virtuálne priadky a rozšírili to ešte vlastne o, o skener. Dneska, dneska zase ten lidar skener je vlastne už súčasťou všetkých tých drahých telefónov, takže takže už samozrejme zase sme sa niekde posunuli ďalej, ale keď s tým oni prišli prvýkrát, tak to zariadenie stálo reálne niekde 5 tisíc euro, čo bolo akože úplne, že obrovská cena voči tomu, čo čo sa vlastne vtedy používalo. Ale na druhej strane urobili k tomu aj celú tú nadstavbu softverov. A to znamená, že oni nielen, že, že, že Matterport nielen, že vám urobí vlastne ten uh, ako keby scan, virt, teda fotografický scan tej, tej, toho priestoru, ale zároveň vám urobí 3D priestor a s tým 3D priestorom sa otvárajú zase ďalšie a ďalšie služby. A to je práve to, že vy tým pádom máte uh, v princípe pôdoríz alebo uh, presne v mierke a dá sa, dajú sa potom používať vlastne pre virtuálne okuliare napríklad a, a, a všetko to už je vlastne ako keby v mierke, že to už nie je len tak ako fotografia a môžete si vlastne v rámci tohoto pôdory sú si môžete napríklad pozrieť veľkosť tej miestnosti, odmerať ju a tak ďalej. Takže, takže naozaj tento, tento, nástroj je veľmi dobrý a ďalšia vec je, že používajú aj veľmi dobré filtre, alebo tým, že, že v podstate to je nástroj jediný na svete, na ktorom robia najviac, na, oni sa dostali ako, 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 je svetová jednotka a robí na, robí na ňom najviac realiť ako vlastne na svete, tak tak tým pádom sa to veľmi dobre zdokonaluje a majú veľkú vzorku vlastne tých podorisov, takže teda tých, tých virtuálnych prehľadok, takže vedia robiť naozaj výborné filtre. A dneska, keď si pozrieme vlastne ten výstup z Mataportu, tak vyzerá to niekedy až, až oveľa lepšie, ako aj naozaj je skutočnosť, čo, čo môže byť aj niekedy problém. Ale naozaj vedia, vyretušujú vlastne tam, tam tváre, vyretušujú tam vlastne nejaké značky aut a ako naozaj sa to proste sa to posúva ďalej. Je to samozrejme, je to drahšia alternatíva, ale zase, keď, keď máte proste drahšiu nehnuteľnosť, bavíme sa o províziách, proste, ktoré sú naozaj reálne, bavíme sa niekde, štandard je niekde oko 3-4% vlastne z predajnej ceny na Slovensku. A samozrejme, že chcete predávať nehnuteľnosť, ktorá je naozaj drahá, tak jednoducho ja hovorím, že je úplne samozrejme, že ten makler musí sa snažiť investovať do marketingu tej konkrétnej nehnuteľnosti. To bez pochyby. Takže, takže k tomu asi tak. No. A načasli sme tu tie videá a si, Poďme možno, že k tým videám. Aký je dneska súčasný trend? Ako to ty vnímaš vo videách? No, súčasný trend, tak to zase treba vidieť nejak to v čase. vlastne ako prvý, prvý prišiel v zásade YouTube, ktorý, ktorý, zase rozšíril ako keby platforma na to, aby ľudia, ktorí tvoria nejaký obsah v rámci videa, aby to mali niekde, si to vedeli teda niekde, niekde, proste hostovať a aby s tým vedeli ďalej pracovať. A samozrejme, že to, to bolo akože taký úplný, úplný začiatok a neviem, koľko YouTube funguje, ale podľa mňa aj možno 15-17 rokov, možno aj 20 rokov funguje. A samozrejme, že potom uh, bolo to úzko prepojené možno, ako prišiel Facebook a l ľudia začali vlastne tie, tie videá nejakým spôsobom zaposúvať. Čiže na začiatku to bolo o tom, že bol nejaký čítaný text, potom bol vlastne boli štandardné fotografie, potom prišli vlastne virtuálne fotografie, a potom prišlo video. Lebo zase na, zase tvoriť video. Uh, tam, tam vidím ako také dva smery, že, že video, ktoré je vlastne len, len ako keby kvázi nejaké slajčov, že sú to nejaké samostatné fotografie a sú vlastne vyexportované vy, vy ako nejak, nejaké, nejaké video. A potom je tá druhá časť, to je to, čo si aj ty, navrho, to, čo si ty spomenul, a to sú vlastne tie komentované videá, alebo, alebo teda nejaké, ktoré, kde, kde vlastne vystupuje aj, aj vlastne reálny makler, ktorý vie niečo o tej veci povedať. Samozrejme, že tam je tá výhoda tej emócie a dá sa v krátkom čase naozaj povedať. povedať o veľmi veľa vecí. Ale súvisí si to práve aj s tými sociálnymi sieťami, s tým vývojom, pretože tie videá, videá vlastne nejak ani na Facebooku neboli nejak, nejak, nejak štandardne, že by, že by to veľa ľudí používalo na začiatku, ale postupne, postupne časom sa začalo tie videá používať viac a viac a začala sa tá doba sa začala skracovať a to boli práve, keď prišli vlastne short, shorty videá, ale to bola asi možno reakcia na TikTok, ej? lebo keď prišiel najprv, najprv bol vlastne Facebook, potom bol Instagram, potom prišiel TikTok a to sú vlastne ako keby úplne cieľové skupiny ľudí iné. My máme klientov aktuálne na TikToku, Um, určite máme. Máme. TikTok máme. starne. TikTok stárne, ale, ale vlastne TikTok, TikTok veľmi dobre funguje v rámci toho, že to je naozaj, tá doba sa strašne zrýchlila a dnes máme, máme maklerov, ktorí napríklad robia TikTokové videá, nejaké také, že nová, nová ponuka, príprava a... To, to, video má celé možno 15 sekúnd, ale oni dokážu na tom urobiť obrovské množstvo vlastne zliadnutí a potom vlastne následne je, je to ako nejaký teasing, ktorý potom e, s preklikom vlastne na nejakú konkrétnu reálnu ponuku alebo tak, takže len je to, je to strašne závisí od toho, že ako to kto uchopí, že jednoducho musí... Každému totiž to vyhovuje niečo iné. To je, to je presne. A záleží, akú máš nehnuteľnosť, lebo keď máš, ja neviem, nejaký dvojizba v Petršalke, tak tam sa asi takéto zrychlené nejaké TikTokové video. Prečo by Prečo Ja, teraz sledujem nejakých takých, by som nazval, že realitných influencerov v Amerike, a to sú tie krásne vily a bazény, a, neviem, a, sú zrychlené tie videá. Hej, že, dokonca už som si všímam, že už nie je trend ani, ani komentovanie tých videí, po možno, že posledný rok, že už naozaj je to teraz natlačiť celý ten, celú tú nehnuteľnosť, ktorá má možnože 2000 m2 podlahovej plochy natlačiť do 15-20 sekúnd, ako sa Machlerom len pre, zrychlenie prechádza a usmie sa na konci neviem čo dá nejaký... No, no áno, ale, ale je to vlastne, to je, to je ten teasing, ja to stále beriem, že to je vlastne to zaujatie. Ja, Bolo, keď sme zaujali presne nadpisom, potom sme zaujali fotografiou, teraz zaujmem vlastne možno krátkým videom, kde, kde sa vytvorí nejaká potreba, že aha, chcem vedieť viac a už potom následne ten, ten klient vie už niekde kliknúť alebo vie sa tam proste dopracovať tej ponuke a tam si, môže, tam si môže pozrieť potom tie detailnejšie informácie. A tam práve môže byť možno aj ten Matterport alebo prípadne nejaké, nejaký vytvorený pôdorys 3D pôdorys, to aby sa tam vedelo vlastne precházať, hlavne keď sú to nejaké nehnuteľnosti, kde, kde, kde možno ako keby ten vlád až taký úplne dokonalý. No, to ja si, len teraz toto to je tá otázka, že toto všetko zabera strašne veľa času. Takže akože nebavíme sa o tom, že nepredávame exkluzívne. Že bavíme sa, že tieto služby poskytujeme len pri exkluzívnom predaji, lebo inak by to asi nešlo. Jasne. Ale potom naozaj ako je pripraviť takýto veľký obsah okolo toho, asi sám makler nezvládne. Respektíve by to bolo možno, že kontraproduktívne, že by mal menej toho obchodovania, menej obchodov. Ja, ja razím teóriu, že vlastne treba, treba sa zaobrať predajom exkluzívne. To znamená, že radšej, radšej budem mať v ponuke možno len 10 alebo 20 tých nehotelností, ktoré budem predávať, ale práve tam poskytnem takýto servis a budem sa snažiť využiť všetky moderné technológie k tomu, aby som to odprezentoval, aby som to naozaj reálne predal. Ako sa zaobrať presne niečím, pretože keď to mám neexkluzívne ako v ponuku a predáva to ďalších 5 kancelárií, tak v tak zásade tie, tie investície môžu vlastne moč.. To nemá zmysel. To nemá zmysel vlastne. A vy u vás máte nejaké marketingové vlastné oddelenie, alebo toto všetko si robia vlastne maklery sami? No, my máme takú kombináciu. Máme, máme vlastne marketingové oddelenie, ktoré, ale to nie je len preto, samozrejme je to preto, aby, nám, aby sme uľahčovali vlastne maklerom prácu, ale ono je to aj kvôli tomu, ako spracovať so značkou, pretože keď ja to volám, že ľudová umelecká tvorivosť, a keď, nech, keď necháte priestor na ľudovú umeleckú tvorivosť, tak to je to tie paskvily, ktoré z toho vzniknú, že čo ľudia ako považujú, že to je pekné. Oni to, oni to považujú za pekné, ale, ale ja keď vidím, tak ja vlastne som väčšinou pred infartom. Takže kvôli tomu sme si ma, máme nastavený nejaký, nejaký, proces toho, že ako, ako, to robiť a ako to proste nastaviť, aby, aby, oni mali všetky tie nástroje, ktoré potrebujú a zároveň ale aby to robil profesionál, ktorý, ktorý teda tie, tie, veci vie robiť. Ale samozrejme máme, máme, externých vlastne, tak jak si je spomenul, že externých fotografov, externých vlastne ľudí, ktorí sa zaoberajú alebo drony, alebo no, vyhodnocujete si napríklad aj, že, že výkonnostný marketing, digitálny výkonnostný marketing, že meriate to, že čo vám prináša napríklad koľko lídov, koľko dopytov, prípadne nejaký náklad na jedného klienta. Máte toto nejako zmerané? Áno, samozrejme, máme, máme zase na to, máme zase ďalšiu agentúru, ktorá nám, ktorá nám práve rieši uh, vlastne tento výkonnostný marketing, lebo to je tiež veľmi dôležité, lebo dneska dokážete minúť na sociálnych sieťach aj milión euro a nebudete z toho mať nič, si z vás budete viditeľní, ale, ale je to zamerané presne na to, že na tú interaktivitu toho, že keď sa niečo robí, tak aby z toho bol aj naozaj reálny biznis. A, takže áno, za, zaoberáme sa tým. A čo, čo je dneska najdrahší lead, alebo odkiaľ je najdrahší lead, odkiaľ je najhlasnejší lead, lead, alebo ako toto vychádza pomerov? A... Myslíš, že ako v rámci jednotlivých ako, ako keby nástrojov, sieti? Ale... Áno, čo, čo vám vlastne uh, prináša dopity? Že, že aké, aké, aké konkrétne siete. A myslíš, a koľko... ale na nehnuteľnosti? Dopyty alebo... na, na nehnuteľnosti. Tak dopity na nehnuteľnosti, no závisí samozrejme, ako sa zacieli, aká to je nehnuteľnosť uh, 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 my používame viacero. Používame samozrejme aj Facebook, používame aj Google, používame vlastne aj nejaké, nejaké cieľenie v rámci Instagramu. Čiže to sú všetko veci, koľko sa vlastne investuje do propagácie a sa, tam sa robí, akože kvázi pri každej dne si sa robí nejaké, nejaké náklady marketingové, ktoré sa porovnávajú s, s, tým, že, že koľko to stalo. Máte vyhodnotené, že koľko vás stojí jeden konkrétny dopyt, taký, ktorý že jedna rezervácia napríklad? Mm. Takto. Dá sa to spočítať, ale nerobíme to až takto úplne na, na konkrétne, lebo, lebo tam tie vplyvy sú samozrejme ďalšie, uh, ktoré, ktoré s tým príjme, ale nedá sa to úplne všetko odmerať. Takže. Ale tak samozrejme, toto to, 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 to je podobne, ak to majú vlastne uh, napríklad e-shopy, oni to vedia presne, presne odmerať, lebo oni vedia odsledovať na e-shope od okamihu, keď ten človek príde a vedia až do toho košíka, Uh, že celú tú jeho cestu odsledovať a vedia proste, koľko ich to stojí, že tento človek, ktorý odkiaľ prišiel a, a čo si vlastne kúpil, že to u nás to tak nevieme, lebo, lebo v zásade tam je nejaký medičlánok, medi je tam ten makler, ktorý urobí a absolvuje tú prehliadku. Viem, vieme omerať to, že, že až do okamihu, vyplňuje nejaký formulár, ale veľakrát napríklad zatelefonuje, telefonuje, uh, takže stále to, je, stále to nie je až tak úplne digitalizované ako možno v nejakých mm -hmm. iných oblastiach. My akurát vieme odmerať celkom dobre pri developerských projektoch toto mm -hmm. a to je tri, od 300 do 500 eur. No to môže byť kúdne. A stojí ako keby jedna rezervácia aktuálne. To, no to, to, kúdne môže byť, to vôbec nie je akože nejaké prehnané číslo. No aj, ale zase, keď ja porovnám rok 2021 napríklad, mm. alebo, alebo od roku 2019 do roku 2022, tak to bolo 30 eur. No. Čiže ten, ten je to 10 násobok, ten výdavok je 10 násobok na vlastne ako keby získanie klienta. Hej, ale tu je presne to, že niektorí makléri to stále nepochopili, že tá, že tá doba je niekde úplne inde a že jednoducho, keď je tam proste nejaká, chcem, chcem urobiť proste obchod a chcem pre túto nehnuteľnosť, tak jednoducho do marketingu musíme z toho toľko korún. A stále sa bavíme o tom, že my sme vlastne veľmi lacní, máme u nás na Slovensku ten marketing. Keď stačí ísť len možno do Čiech, tak tam sme krát dva my sme mali aj pred x rok, my sme mali uh, vlastne firmu v Čechách, tak sme, sme tam mali vlastne niekoľko našich kancelárií a keď sme si porovnávali vtedy náklady na propagáciu v rámci napríklad portálov, tak uh, tu vlastne všetci samozrejme plakali, že ježiš maria, koľko to stojí, že platíme, ja neviem, stoje, neviem, neviem teraz pre nejaké konkrétne čísla by som neklamal, ale tam sme boli krát dva alebo krát tri, a tak to proste fungovalo. A už vtedy bol ten český trh niekde ďalej a bol konkurenčný a tým pádom aj tá cena, cena za ten lead bola proste vyššia. Takže to sa všetko posúva aj, aj k nám. A ja si myslím, že to je úplne normálna vec. Je to proste súčasťou, súčasťou predaja. My ten tovar nekupujeme, ako napríklad e -shop. on ten tovar musí kúpiť a potom ho predáva a žije vlastne z tej marže. A u nás je to vlastne o tom, že, že my máme nejakú províziu a jednoducho musíme investovať do propagácie tej, tej nehnuteľnosti. Ja by som povedal, že aj pre takých samostatných maklerov, ktorí fungujú sami, individuálne, je to dosť náročné toto všetko obsluhovať. Lebo keď nemajú ako keby, že ten background, ktorý by mala poskytnúť tá realitná kancelária, u mňa je realitná kancelária ako keby operátor, uh -huh. ktorý im poskytne nástroje. Tuto máte Mateport alebo, alebo človeka, ktorý to robí, tento vám robí fotky, tak toto to proste pridáte, takýto máme kontakt na sociálnej sieti. Tak pre jedného človeka samostatného a možno, že pre malé realitné kancelárie je to aj dosť náročné toto urobiť. Hej, že oni by aj chceli, ale jednoducho tá doba, a tu už nehovorím o tých povinných jazdach z hradiska GDPR, AML, preverovania klientov a tak ďalej, hej, že kedy, keď stačí tak, tak strašne málo a môže celá tá realizná kancelária skončiť na jednom údaní, že sa nevyplnil AML dotazník. Hej. Čiže z tohto, z tohto pohľadu uh, mi to príde také, že oni by možno že aj chceli a nemajú tú možnosť, lebo tie nástroje sú pre tak malú skupinku stále nedostupné. No... Uh tak to je to, je to vždycky taká téma, však my to riešime aj u nás vo firme, že či je to človek ako keby samostatný, môže byť perfektný, perfektný, makler, ktorý funguje ako keby samostatne, buduje si svoju značku, meno a tak ďalej. Ale ja vždycky tvrdím, že máš ty ako samostatný makler, máš dve, dve, ruky, jednu hlavu, 24 hodín a máš proste tieto limity. A teraz je otázka, že ako, ako, to budeš ďalej rozvíjať, či si zoberieš nejakého pomocníka, asistenta, ktorý ti bude pomáhať tieto veci riešiť, aby si z toho stihol viacej, akým spôsobom sa dostaneš tým nástrojom, koľko nástroje stoja, lebo logicky, že keď niekto to využíva menej, tak tam nemá tú úsporu vlastne z množstva a tak ďalej, takže tým pádom ho to stojí možno viacej, ako, ako by ho to stalo v, v takej inej, v kan väčšej kancelárii. A je to, ja, ja som to vyhodnotil tak, že, že niek, pre niekoho je samozrejme veľmi dôležité to jeho vlastné meno a nepozerá sa až na ten biznis a že koľko z toho naozaj reálne môžem zarobiť, ale pozerám sa na to skôr, že ale som to ja, Joško Mrkvička, vlastne som sám sebou a mám, budujem si svoje meno a tak ďalej. Je to, ale, ale je to, to strašne to je... individuálne. Je individu, ale tí ľudia platia viac. Ja viem, že platia viac za to. A toto, čo si presne ty povedal, toto je také, že, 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 že vlastný brand budú budovanie vlastného mena. A opäť, akože pre mňa realitná kancelária je ten nástroj v pozadí. Hej? Uh -huh. Volá sa nejako. Uh -huh. Ja som značka. Za mňa ten človek ide. Ja si vlastne budujem tú pozíciu, budujem uh -huh. si tú dôveru voči klientom. A využívam značku realitnej kancelárie tiež na podporu dôvery napríklad... Lebo mi dáva nejaké konkrétne nástroje na budovanie dôvery, ale navyše mám niekoho v tom back office, mm -hmm. ktorý mi to celé spracuje, že nemusím robiť zmluvy alebo zadávať zmluvy, nemusím to komunikovať s klientom, nemusím robiť odlášku elektriky, nemusím fotiť nehnuteľnosť. Že v tomto vlastne je asi ten základný rozdiel. Čiže ja môžem byť vlastná značka, dokonca je to nevyhnutné, aby som bol vlastná značka a môžem patriť pod nejakú sieť alebo pod nejakú konkrétnu realitnú kanceláriu. Toto vnímanie ma to na Slovensku trošku vyrušuje. No. Je to veľký rozdiel, napríklad, keď to porovnáme vlastne v zahraničí a na Slovensku, že my sa na to viac pozeráme tak emočne a tak, tak to nejak berieme tak osobne, že vlastne, že ten biznis je možno až druhorady. Kdežto, to, v podstate na svete to funguje tak, že tí ľudia radi pôjdu pod nejakú značku, pretože majú zastrešenie a majú zastrešený zna, zna, nejakú značku, ktorá im pomáha a, do, a, tá značka investuje do tej svojej značky. Hej, však keď zoberiem, že len naša firma, my sme za tých, rokov, za tých x rokov investovali cez niekoľko miliónov eur do značky. Hej? Ktoré, ktoré vlastne, či tá vnímateľnosť, samozrejme, že uh, poznateľnosť značky je, je silnejšia a, a dnes je to samozrejme, ok, náročnejšie v tom, že uh, je väčšia konkurencia a vlastne všetci vedia využívať tie isté spoločné nástroje a stojí to aj oveľa viac peniazy. Ale je to zase, je zase tieto individuálne rozhodnutie každého, jedno, že, že čo je pre neho viacej, či ten biznis, aby vedel vlastne využívať možno tie synergie, využívať tie výhody toho celého, alebo si to vlastne bude riešiť sám. A teraz otázka za všetky drobné. Hm. Klienti vnímajú značku realitné kancelárie? Hm, tak ja si myslím, že áno. Hm. Ale to je, možno, možno to je môj subjektívny názor, ale vydáme to vtedy, že keď náhodou, lebo nemáme všetkých makverov, ktorí robia exkluzívne, hlavne začínajúci, sa možno boja to tak nejak vykomunikovať, že, že budú oni tí jediní makléri, alebo prípadne to nevedia. A máme napríklad ponuke, že, že viacerí tú istú nehnuteľnosť, tak sa nám veľakrát stane, že tí klienti prídu za nami, lebo, lebo jednoducho sme pre nich určitou nejaká, nejaká dôveryhodnejší, že jednoducho s nami chcú dotiahnuť ten biznis, lebo nás poznajú. Takže týmto spôsobom. Ale hovorím, je to veľmi subjektívne a samozrejme závisí klient od klienta. Mm -hmm. ako to je. Jasno. A, poďme ešte k tej možnože aktuálne tej horúcej téme, mm -hmm. a, ktorou je umelá inteligencia. Mm -hmm a prípadne virtuálna realita rozšírená virtuálna realita. Ako ste na tom? Alebo alebo čo vlastne hovoríme ľuďom na našom školení? No hovoríme o tom, že samozrejme musím si zaktualizovať pomaly každý jeden kurz, ktorý, ktorý je v čase, tak každý, pomaly každé dva mesiace, alebo tri mesiace si musím aktualizovať prezentáciu. Aj teraz, keď som si ju pozeral, že či mám aktuálne, či nemám náhodou pred pol roka, lebo z pred pol roka vlastne už bola zase Polejná. iná doba. Mm -hmm. Ona tá, tá, doba sa naozaj posúva akože milovými krokmi. A ono to samozrejme funguje, my to voláme, že umelá inteligencia, ale zatiaľ je to stále nejaký ML, ako machine learning, lebo vlastne, či len je obrovský výpočítací výkon, že uh, tie počítače pracujú vlastne s viacerými informáciami a dokážu ich lepšie analyzovať a tým pádom tie odpovede, ktoré prichádzajú, tak to sú len odpovede, to, to, čo sa to vlastne naučilo. A môžem povedať, že mňa to teda veľmi zaujalo, ja som úplne, že fanatik do toho a začínam sa tým fakt, že veľmi veľa zaoberať a aj teraz sme implementovali do nášho systému informačného nejaké teraz nové, nové veci a nielen akože na generovanie textov, ale, ale naozaj už to aj také, také nástroje, ktoré robia napríklad virtuálny, virtuálny staging napríklad a takéto mm -hmm. veci. A je to proste úžasné, že, že, to strašne zrýchluje ten čas a strašne to pomáha vlastne k tomu, aby, aby vlastne sa nemuseli presne, ak si teraz povedal, robiť video, robiť toto, robiť hen tam, robiť niečo, pretože zrazu ten, ten čas, ktorý by možno minuli na niečo iné, môžu, môžu minúť na tú komunikáciu s tým klientom. A podľa mňa tak sa aj bude ten, ten smer nejako využívať, že my ako realitní makléri stále sme ako keby ľudia a nie je to úplne, že ten produkt je proste iný. Ja tvrdím, že, že, my ani, že my nemáme produkty ako keby tie nehnuteľnosti, ale produktami sme my ako realitní makléri, lebo my poskytujeme ten servis a jednoducho tá komunikácia s tým klientom je stále veľmi dôležitá. Ale k tomu práve si potrebujete nástroje, či už na marketingu alebo nástroje na vyjednávanie ceny a, a všetky tie veci, ktoré nám pomáhajú k tomu, aby sme, aby sme vedeli to správne ako trhovo nastaviť. No a, a umelá inteligencia by nám mala k tomu pomáhať. Ja, ja to stále vnímam ako pozitívne a nebojím sa toho a snažím sa ju aj využívať u nás vo firme. A cez, cez čo robíte texty? Zaku. My máme priamo napojenie cez chat GPT vlastne, ale máme to ako keby u nás do systému cez api napojené, takže vlastne to priamo prichádza z chat GPT, však to je taký najväčší operátor v podstate, s ktorým, v ktorým funguje, v ktorým fungujeme. DIPLY využívate na fotky? Alebo... Čo nepochžávame, DIPLY, ne? lebo v podstate DIPLY je presne to isté. DIPLY je v podstate nadstavba, lebo DIPLY je vlastne založená tiež na chat GPT, len oni na tom urobili práve tú užívateľskú nadstavbu, čože vlastne že GPT je vlastne surový nástroj, ktorý vám vlastne vie vy, niečo napísať alebo vie vlastne vygenerovať nejaké fotografie, čiže to sú tie jednotlivé modely, ktoré to vedia urobiť, ale nad tým musí byť taká tá prirodzená nadstavba, aby to dokázali ovládať aj ľudia, ktorí ktorí vlastne su až tak možno počítačovo zdatní a možno nevedia všetky tie veci používať. No možno že práve to bude kľúčové, že zadávanie vlast, zadávanie mm -hmm. toho dávanie tých príkazov, že urob mi toto, napíš mi tamto, hej, no veď, zjednoduš mi tento text, tak toto bude no ja veď, asi že, že my, vlastne, my vlastne ako keby robíme nadstavbu na systéme, že ten makar nemusí proste presne sa pýtať, alebo my už vieme, čo vlastne on, on potrebuje v rámci generovania textu. Čiže on tam len vy, vyklikne si v nejakom komoboxe, že chcem vygenerovať text, a aký štýlom ten text a už vlastne my zaňho urobíme presne to, že aby, ako sa pýtať. He. A vo finále on mu to vlastne vygeneruje text, ktorý, ktorý v princípe si môže potom použiť. A robíme, robíte takto aj fotografie? Fotografie nie. Fotografie, myslíš, ako ja myslíš, že... postprodukciu? Zatiaľ, zatiaľ nie. Akože je možné, že sa možno budeme tomu venovať aj fotografiám, ale, ale zatiaľ nie. Zatiaľ sa snažíme tam je strašne zložitý ten zdroj, viete, keď, keď, je to dobre nafotené, tak tam niečo je čo meniť a keď to je zle nafotené, tak neviem, či z tej zlej fotky sa dá spraviť až taká akože dobrá fotka aj cez umelú inteligenciu. A potom hlavne, keď ten človek príde a uvidí, že aká je realita, hej, tak to no, môže byť možno, že kontraproduktívne. No, to je také, ne? vždycky všetky tie marketingové nástroje sú taká, taká, dilema, že teda, že pôjdeme formou, že to celé určite vyfarmíme, vycukrikujeme a bude to také úplne úžasné, alebo, alebo zase vôžeme, takú ten reálny stav, zase závisí, keď idem predávať proste kancelárske priestory, tak logicky že to by to malo byť akože že reálny stav ale zase na druhej strane, presne, že keď chcem vytvoriť tú emociu, tak tá emocia sa dá naozaj urobiť aj to fotografiou, ako klasickou štandardnou fotografiou a viete to to je o tom, že aj ten virtuálny homestaging, že on na jednej strane to je dobré, že máte nezariadený priestor alebo zariadený starým nábytkom a zariadí to ako keby, že neviem, či umelá inteligencia, ale je takýto nástroj, že urobí to v podstate ako keby, že zariadené na novo novým nábytkom, dokonca vyvíjala to je jedna slovenská firma a ako jedna z prvých firiem to začala implementovať IKEA, hej, že ste si vedeli dosadiť je nábytok do priestoru. A teraz je to relatívne rozšírené už, ale práve tam sa stretávame s tou horšou emóciou, že keď je to takto vyprezentované a ten klient príde teraz do pôvodného stavu, hej, tak predsa bol nalákaný možno, že na nejakú inú fotografiu, vyzeralo to inak a môže byť sklamaný, aj keď je dopredu poinformovaný o tom, že je to pôvodný stav. Častokrát sa mu aj zašli ďalšie fotky, že je to naozaj pôvodný stav, ale už tá už je. Ale zase na druhej strane to môže byť presne, môžeme tam dať dve fotky, možno mať tu fotografiu, že ako vyzerá pôvodný stav, a môžeme tam, že ako by sa to dalo zariadiť. A druhá vec, čo si spomínal, vlastne napríklad IKEA, to je, zase, je to v podstate, ne, nepovedal by som, to je umelá inteligencia, ale to je skôr, to je skôr uh, že realita. Rozšírená realita. A rošená, rošená realita je podľa mňa úžasný nástroj, pretože ten nám umožňuje zase uh, zefektívniť ten celý ten, ten, workflow vlastne toho, napríklad zariadovania toho bytu. Čiže ja keď si spravím, že si cez telefón si otvorím vlastne fotoaparát a pozriem si ten, ten konkrétny priestor a do toho si môžem umiestniť nejakú, nejakú, nejakú ja neviem, sedačku. Teraz zistím, že či tá sedačka sa mi tam zmestí, lebo keď je to ono vlastne presne, že tie, tie telefóny, ktoré už majú ten líder scanner, tak oni to už vlastne majú v mierke. Takže tým pádom viem, že ako to tam možno bude vyzerať. Samozrejme, to nie je dokonalé, ale bávame sa o tom, že, že zrazu tam vidím, že či sa mi tam zmestí, nezmestí, či tam už nejaký, nejaký výklenok alebo niečo. Takisto aj napríklad architekti používajú vlastne tieto nástroje na to, že vám vedia osadiť ten dom do priestoru na, na ten konkrétny pozemok a vy chodíte vlastne s tým tabletom a pozeráte sa na, ten, na, ten, na, na tú nehnuteľnosť, na ten pozemok a zrazu tam vidíte dom. Takže to sú proste tiež, tiež ako, že podľa mňa, neberme to ako dokonalosť, berme to ako nejaký nástroj, ktorý nám pomáha k nejakému našemu nejakému myšlienkovému pochodu a na základe toho sa vieme rozhodnúť. Lebo netreba nič, viete, volakedy, volakedy keď chcel človek mať nejaký model domu, no tak si ho musel niekde pozliepať z nejakých, viete, že sa s tým niekto zaobral firmy, ktoré vyrábali modely, no dobre, dá sa dneska vytlačiť na 3D tlačiarni, ale na čo to tlačiť, na čo, na čo vlastne robiť ja niečo? zase lebo aj toto sme riešili. Ale načo zase vytvárať nejaké niečo fyzické, keď povieme, že aj takto zahodíme, že takto to celé vymodelujem, pozriem si to, pozriem si to ako vo virtuálnej realite, že teda ako to vyzerá, je to, vyzerá to celkom dobre, potom dojdem na pozemok, tam si to viem, viem pozadiť, vidím to, že okay, tento dom by sa tu hodil a keď sa mi to nepáči, že to chcem celé zahodiť, no tak v princípe som zahodil nejaké dáta, nezahodil som žiadny nejaký, nejaký fyzický svet a je to proste rýchlejšie. Určite tak, hej, no. A možno, že ešte by sme mohli záverom povedať o podrysoch. Mm -hmm. že akým je efektívne dneska robiť podorisy cez aké programy? No tak toto to je presne to, čo, čo, čo postupne stráca zmysel. To je, to je, to je, ja to vidím, že práve všetkými individuálnymi technológiami sa už stráca zmysel po tých, tých podorisov. My sme to začali robiť vlastne ešte úplne od začiatku, keď sme uh, pred fakt, že ja neviem, pred 15 rokmi pomaly kde bolo pre mňa dôležité, aby keď ten klient si otvorí tú ponuku, tak aby naozaj videl, že ako to tam, aká je reálna dispozícia to bytu, lebo nie každý má uh, takú nejakú predstavivosť, tak sa to nevie predstaviť na základe tých fotografií. Ale presne, keď si zoberiem Matterport, a my teda robíme Matterport možno na 70% nehnuteľností, v Matterporte viem urobiť konkrétne 3D model vlastne, ako keby ten, ten uh, detský domček sa to volá, alebo viem tam generovať vlastne z toho pôdorys. Takže tým pádom uh, mi to stačí na to, aby som sa vedel zorientovať. Ale sú nástroje vlastne, ktoré, ktoré vám vedia urobiť aj 3D Podoris. My používame taký nástroj vlastne, to, že, že 5D, 5D Planner, teda áno, 5D Planner, ktorý, ktorý vlastne vie, čo má jednu úžasnú vec, čo sa mi veľmi páči, že zoberiete normálny pôdorys, ktorý máte napríklad od architekta a keď ho tam dáte ako, ako, ako aplovnete do toho programu, tak on vám vie z toho urobiť v podstate nejaký digitálny pôdorys, ktorý potom viete ďalej použiť a viete urobiť z toho aj 3D pôdorys. Takže to je hlavne, hlavne... pre, keď staviate niečo nové a ešte to, ešte to neexistuje, je to nejaké virtuálne, takže keď nemáme k tomu vizualizáciu, tak vlastne vieme, vieme tým 3D podorys, ktorý vieme sa nejakým spôsobom poradiť. A keď predáte klasický panel, ako vy nerobíte tam, máte port, využívate nejaké... aj pri takýchto bytoch robíte... Máme databázu my vlastnú, ale plus aj je firma, myslím, že to je Podoris SK, sa to volá, taký server nejaký, kde teda sú najčastejšie podorisy všetkých tých bytov, ktoré sa teda ako dneska robia, tak tam sa dá použiť tento. Ale plus máme napríklad aj takých študentov, čo nám to vedia nakresliť, že keď potrebujeme, tak za to zaplatíme nejaké peniaze a aby to bolo vlastne pri tom podorise. Je to problém, že nie všetci presne, že tí maklári nechcú sa s tým zaoberať. U nás tiež proste niektorí to naozaj sa s tým zaoberajú, ale niektorí to radšej nechajú. No, maklári je obchodník, tak chce predávať. nie no, si, ja si kreslí tam kreslí túto, plika, no? nejakej, nejakej aplikácii. Hovorím, ten, ten 5D planer je taký, že veľmi jednoduchý. Zase to fakt, že za 10 minút sa dá nakresliť na rýchlo taký podoris, zasa zariadiť, dá sa vyfarbiť, dajú sa tam nejaké nábytky dať a vie sa z toho urobiť aj 3D. Sú takí takých halaní, tuším z Estonska. A veľmi sa mi páči, jak na to, to idú a že fakt, že stále inovujú, stále nám dajú novú funkcionalitu, dokonca no urobili teraz taký meč medzi, medzi, ma, medzi nejakými tým užívateľmi, že kto urobí lepšie, lepšie tak Takže je to také, že dali do toho takú tú, tú hru trošku. Takže... Ale myslím si, že presne, že, že týmito novými technológiami to stráca trochu zmysel. Mm -hmm, mm -hmm, súhlas. Dobre, vyzerá to, že sme na konci. No tak to sa teším. Uh... Oveľa viacej takýchto rád vám poskytneme na našom školení akreditovaného kurzu alebo konkrétne na školení marketingu, ktoré Národná asociácia reaktívnych kancelárií ponúka. Nájdete to na Akadémii NARX. No a toto je len taká malá ochutná vočka toho, čo všetko sa tam dá zažiť, akým spôsobom sa dá posunúť ďalej. Takže, Marian, ďakujem pekne, že si tu bol dneska s nami. Verím tomu, že o rok sa zase stretneme s nejakými ďalšími novinkami. No a na vás sa teším pri ďalšom našom podcaste. Majte sa dovidenia. Ďakujem, majte sa dovidenia. Díky za pozvanie.